Opakuje sa to každý rok a stojí ich to veľa. Rybári majú čo robiť, aby v horúčavách ochránili ryby. Voda sa prehrieva, stráca kyslík a to je pre vodné živočíchy nebezpečné. Ohrozený je aj život rýb vo vodnej nádrži v Bátovciach. Voda dosahovala až 30 stupňov na povrchu a to je už pre ryby, ako keby ich varili v polievke. Nebezpečné sú najmä sinice, ktoré po odumretí odoberajú kyslík. Pred pár rokmi jeho nedostatok narobil veľké škody. Kapitálne zubače nám do 1 metra tu uhynuli, samozrejme aj malinké. Potom išiel boleň, karas, pleskáč. Tu vidíme, že dole pri dne tie hodnoty už sú kritické. 1,20, 1,19 stále nám to klesá, čiže tu už ten kyslík nie je dobrý pre tú rybu. Aby rybári predišli katastrofickému scenáru a zabránili škodám, musia zasiahnuť. Do vody dávajú špeciálne baktérie. Tak aplikácia baktérií ozdravuje vodu, požierajú hnilobný proces a čistia týmto vodu. Tým šetria vo vode kyslík. Tieto baktérie, ktoré sa postupne začajú trieštiť a rozkladať, treba to nejakých 10 minút nechať vo vode, nech sa aktivujú. Oni sú na takých nosičoch a tá baktéria sa aktivuje, potom sa to leje do vody už ako aktivované a začne pracovať. V Bátovciach si pomáhajú aj jačmennou slamou. Na jar do vody vkladajú 200 balíkov. Ak treba akútne zvýšiť hladinu kyslíka, použijú granulované okysličovadlo alebo rozrážajú vlny na člnoch a skútroch. Starostlivosť o bezpečnosť rýb však stojí nemalé peniaze. Tie baktérie vychádza 1 kilo na 220 €. Tohto roku sme až 40 kg už kúpili, pretože sa nám to osvedčilo. Hodnoty kyslíka merajú vo vode počas leta približne 2-krát do týždňa, podľa potreby aj častejšie. Z Bátoviec, Karol Mindák, televízia Markiza.